Milí diváci, aj po víkende sme pripravili správy v slovenskom jazyku. Vítajte pri obrazovkách. V Belehrade sa dnes nachádza predseda štátnej dumy federálneho zhromaždenia Ruskej federácie Vjačeslav Volodin. V predpoludnejších hodinách rokoval s predsedničkou zhromaždenia Srbska Majou Gojkovičovou, s ktorou aj položil vence na cintorín osloboditeľom Belehradu. Volodin sa prihovoril aj poslancom na osobitnej schôdzi zhromaždenia Srbska a stretol sa aj s prezidentom Aleksandrom Vučićom. Dôvodom príchodu Volodina je štvrtá schôdza Komisie pre spoluprácu srbského a ruského parlamentu. Dnes v Sente otvorili novú výrobnú linku na balenie cigariet, ktorá funguje v rámci spoločnosti Japan Tobacco International. Investícia je v hodnote 3 milióny dolárov. Novú prevádzku dnes navštívili aj premiérka Anna Brnabičová a predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič, ktorý vyhlásil, že táto spoločnosť doteraz v našej krajine investovala 180 miliónov dolárov. Predsednička vlády prízvukovala, že v našej krajine je čoraz viac japonských investícií. Zároveň sa poďakovala spoločnosti Japan Tobacco International, že v našej krajine videla investičný potenciál a spoľahlivého partnera. Tiež dodala, že táto spoločnosť je jednou z piatich, ktoré najviac prispievajú k rozpočtu Srbska. Minister školstva, vedy a technologického rozvoja Mladen Šarčević a riaditeľka UNICEFu v Srbsku Redina D. Dominikis podpísali zmluvu v hodnote asi 3,5 milióna eur. Ako vyhlásili, cieľom je účinné uplatnenie nových základov programu predškolského vzdelávania a výchovy. Rozvoj a zavedenie nových základov programu je kľúčovou reformnou úlohou v oblasti predškolského vzdelávania a výchovy v Srbsku, podotkol Šarčević. Minister vysvetlil, že úspešné uplatnenie nových základov sa zakladá aj na dobre premyslenom a účinnom systéme podpory, ako sú napríklad školenia, príručky alebo výmeny odborníkov. Tieto nové základy v budúcich 3 rokoch bude realizovať UNICEF. Týmto spôsobom sa zabezpečí pokračovanie a stabilizácia už začatých reformných procesov v tejto oblasti. Jeden z výsledkov spolupráce bude aj zaškolených 12 000 vychovávateľov a 1 300 pedagogických pracovníkov v základných školách. Z Národného parku Fruška hora upozorňujú, že sa v blízkosti Iriškého venca vyskytujú zosuvy pôdy a preto by vodiči na tomto úseku mali byť obozretnejší. V správe sa píše, že v oboch smeroch na úseku Paragovo-Iriški venac evidovali niekoľko väčších zosuvov pôdy a počas včerajšieho dňa poverená služba upratovala kamene a blato z vozovky. Tiež sa dodáva, že o situácii sú informované patričné služby a lokálne samosprávy, no vodiči by aj tak na tomto úseku mali zvýšiť pozornosť. Na situácia sa už udiala, keď sa pôda zosunula na príves nákladného auta a pri tejto situácii našťastie neboli zranení, informujú z Národného parku Fruška hora. V piatok v rámci 64. ročníka festivalu Sterino Pozorie predstavili prvú antológiu slovenskej drámy po srbsky Nová slovačka drama, ktorú vydalo Sterino Pozorie na sklonku minulého roka. Prezentácia sa konala v Srbskom národnom divadle a moderoval ju Aleksandar Milosavjević. Na večierku zostavovateľka antológie a riaditeľka divadelného ústavu v Bratislave Vladislava Feketeová predstavila publikáciu, ale aj činnosť tejto inštitúcie. Na podujatí boli prítomní aj ďalší hostia zo Slovenska, Zuzana Uličianska, vedúca oddelenia vonkajších vzťahov divadelného ústavu a spisovatelia Peter Pavlac a Peter Lomnický. Spomínanú antológiu zo slovenského do srbského jazyka preložila Zdenka Valentová-Beličová. Prítomní podotkli, že by boli nadšení, ak by niektorá z týchto preložených drám bola inscenovaná aj v Srbsku. Obec Stará Pazova vypísala druhý verejný konkurs na financovanie a spolufinancovanie účasti alebo organizovania kultúrnych podujatí, projektov a programov významných pre naše prostredie v tomto roku, ďalej na udelenie prostriedkov organizáciám a združeniam občanov na realizáciu programov verejného záujmu pre obec a tiež konkurs na udelenie prostriedkov cirkvám a spoločnosťam veriacich. Prvý konkurs je otvorený do 1. júla a ďalšie dva do 12. júla tohto roku. Pripomeňme, že miestna samospráva v priebehu roka 3-krát prideľuje finančné prostriedky na uvedené súťaže.
Najbližší víkend od 7. do 9. júna Stará Pazova ožije, keď bude hostiť mnoho mladých hercov z celej Vojvodiny. V divadelnej sále sa od piatka do nedele bude konať 26. ročník festivalu 3x D, ktorú spoločne organizujú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, obec Stará Pazova a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, a to za finančnej podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Slávnostné otvorenie sa bude konať o 12. hodine v piatok a v priebehu festivalu budú môcť diváci vidieť aj súťažné, aj hostujúce predstavenia. Presný harmonogram nájdete napríklad na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Do odbornej poroty sme si zavolali pána Miroslava Benku, Lidiu Gedeľovskú a Milinu Hrčanovú. Pán Miroslav Benka, vieme, že je profesionál, režisér. Lidia Gedeľovská pracovala s deťmi aj v divadelných odbočkách, ale posúdi rozhodne aj tú javiskovú reč ako profesorka slovenčiny, a tiež tak aj Milina Hrčanová, dlhodobá ochotníčka z Kysáču, divadelníčka, pamätáme si ju aj zo Zlatej brány, chodievala na náš divadelný festival a teraz už ako aj odborníčka, čo sa týka jazyka. Včera podvečer sa evanjelický kostol v Starej Pazove naplnil mládežou, konkrétne žiakmi 1. stupňa základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí počas tohto školského roka navštevovali hodiny náboženstva. Tí pripravili pre svojich rodičov a blízkych krátky program, v ktorom spievali, recitovali a modlili sa. Záujem o cirkevný život ako taký, čo sa týka detí, je na peknej úrovni tu na Starej Pazove, teda v cirkvi máme buď deti, alebo tých najstarších. Najväčší problém je so strednou generáciou. A to asi súvisí aj s ďalšou vecou, a to je, že v Pazove máme hádam najmenšie percento prihlásených na vyučovanie náboženstva zo všetkých našich prostredí, čo mňa ako duchovného pastiera veľmi zarmucuje a neviem si vôbec uvedomiť, prečo je tomu tak, keď vieme, že to naše evanjelické náboženstvo, ktoré sa prednáša na základných školách, vlastne okrem toho duchovného aspektu pomáha nám aj zachovať aj slovenskosť, aj tradície, ktoré vlastne všetky vychádzajú, tak povediac, z cirkvi, aj tie kultúrne, aj iné tradície. Tak ja aj touto príležitosťou chcem pozvať rodičov, aby sa nehanbili za svoje vierovyznanie, a dokonca aj z iných vierovyznaní radi privítame deti na evanjelickom náboženstve, kde ich iba to dobre naučíme. Počasie v utorok bude zachmúrené, meteorológovia predpovedajú ráno oblačno s možnými krátkými slnečnými intervalmi, od obeda dážď, ktorý vraj zotrvá až do večera. Teploty od 16 do 26 stupňov a slabý vietor prevažne zo západnej strany. Na dnes to bolo z našej strany všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia.